Vítajte, dnes sa pozrieme do interiéru Kia EV9. Je to 7-miestna verzia a je to štvorkolka. A začneme vodičovým sedadlom. V tejto verzii je sedadlo vodiča vybavené masážnymi funkciami. Ak sa v rodine striedate dvaja vodiči, Kia EV9 má riešenie. Pamäťová funkcia nastavenia sedadla pre dvoch vodičov. Novinkou je aj tzv. Lítková opierka nôh vodiča, ale aj spolujazca. Sedadlá v prvom aj v druhom rade sú vyhrievané a aj ventilované. Pred vodičom sa rozprestiera nádherný displej. A nie jeden. Tie najpodstatnejšie informácie sa zobrazia na 12,3-palcovom displeji. Vedľa neho je nový displej na ovládanie klimatizácie, ten má viac ako 5 palcov a úplne vpravo je ďalší 12,3-palcový displej s úplne novým infotainmentom. Novinkou sú tiež dotykové tlačidlá s haptickou odozvou. Kia ale nezanevrela ani na fyzické tlačidlá. Kombinácia dotykových obrazoviek, tlačidiel s haptickou odozvou a fyzických tlačidiel je vyšperkovaná do dokonalosti a ponúka prehľadné ovládanie. Štartovacie tlačidlo a volič prevodov nájdete pod volantom. Tlačidlá zmeny jazdných režimov sú na volante. Vo vodičových dverách je ovládanie všetkého, čo sa vodičovej sedačky týka, a ešte je tam aj vyhrievanie volantu. Druhý rad sedadiel ponúka dostatočný komfort sedenia, navyše sedadlá sa dajú posúvať až o 30 cm. Tretí rad sedadiel poznáme z viacerých aut ako také núdzové sedenie. Kia EV9 však ponúka komfortné sedenie aj na týchto miestach. V celom interiéri nájdete nabíjacie porty na mobilné telefóny a príjemnú atmosféru doplní aj dvojfarebné ambientné podsvietenie. Pri elektrických autách je dôležitý dojazd. Vo verzii Kia EV9 GT Line s pohonom všetkých 4 kolies udáva výrobca dojazd až 505 km. Ak sa dostanete na 10% kapacity batérie, tak na 80% ju dokážete nabiť len za 24 minút. Mimochodom, Kia EV9 vám ponúka aj tzv. Spätné čerpanie elektrickej energie. Napríklad si môžete napojiť svoj príves, ktorý môže mať až 2,5 tony, alebo si uvaríte vodu na čaj.